rozmýšľajú nad tým, že by si adoptovali nejaké opustené zvieratko, dali domov, namiesto toho, aby napríklad nakupovali od množiteľov všelikde na inzertných portáloch, od neetických obchodníkov so zvieratami, tak sa rozmýšľajú, že by si adoptovali, ale nevedia nájsť odvahu, alebo sa hanbia, boja sa ísť do útulku, lebo tam predsa len sú stovky psíkov, ktoré veľmi žiadostivo sa pozerajú a nie každý to psychicky zvládne. Pretože kočky sú tu pripravené, majú trošku trému možno, alebo čo? Sú psíčkovia dobre naladení, vyvenčení, proste vyhladkaní. Je tu príjemná atmosféra, v príjemnej uvoľnenej atmosfére majú možnosť ľudia prísť, vyvenčiť si, vyskúšať si, či by si sadli, ako by to zvládli. Ak nemajú kapacitu adoptovať si zvieratko, tak môžu pomôcť všelijakými inými formami a z toho by som najviac vyzdvihla práve tú dočasnú opateru, kde môžete pomocou domovom na niekoľko týždňov mnohokrát naozaj zachrániť život tomu šteniatku, ktoré by v útulku neprežilo. Najmä to hovorím s ohľadom na to, že sa blíži zima. Je len jedno dýchko, dievčatá. Dneska sme sa stalo na to sami, lebo máme... Ja sa domov vrátiť chcem, kým sa skončí tento deň.